5. ročník charitatívnej akcie Hrelí kryštálové krídlo s matadorom. Aj tento rok podujatie svojou účasťou podporí množstvo umelcov, športovcov a ďalších známych ľudí. Charitatívna jazda historických vozidiel je každoročne veľkým lákadlom, keďže ľudia majú možnosť stráviť čas v spoločnosti osobností. Veľká česť je pre nás, že sa zúčastní aj Matej Tóth, ktorý je čerstvý držiteľ zlatej medaily na olympijských hrách. Návštevníci sa môžu tešiť na historické autá od 30. po 70. roky minulého storočia. Myslím, že ľudia sa radi identifikujú s tým práve pekným, dobrým aj z minulosti. Veteráni sú takým ukludňujúcim fenoménom a je to niečo pekné z minulosti a to ľudí teší. Ľudia majú radi nielen tie osobnosti, ale majú blízky vzťah aj k veteránom. Majú zároveň aj chuť pomáhať? Určite ľudia majú chuť pomáhať v tých menších obciach, kde asi tých pracovných príležitostí nie je až tak veľa. Paradoxne tam sú štedrejší. Cieľom charitatívnej jazdy je finančná zbierka, vďaka ktorej už v minulosti pomohli ľuďom so zdravotným znevýhodnením. Za túto finančnú pomoc sme dokázali zakúpiť množstvo potrebných vecí, ktoré využívame v detskom mobilnom hospici. Hlavná taká vec je polohovateľná posteľ. Z výťažku tohto ročnej zbierky nadácia Kryštáľové krídlo podporí ďalších, ktorí to potrebujú. Tento rok je to Dom svätej Anny na východnom Slovensku, ktorý sa veľmi stará o choré deti s rôznymi mentálnymi chorobami. Ďalej pomôžeme Saške. Saška sa narodila s ráštepom chrbtice a v súvislosti s touto chorobou ťažkou má ďalšie sprievodné choroby, ktoré jej komplikujú celý jej život. Trasa tohto ročnej rally povedie zo Záhorskej Bystrice cez Ivanku pri Dunaji, Bernolákovo, Senec, Svätý Jur až do Rače. Stanohudák, Teatri. To bolo to najdôležitejšie z domova.